spoločnosť, ktorú takto mohli rozumieť. A spriviedla k tomu, kde sme teraz pri tom 74, je niečo v tom, že bolo sa niečo hľadali. Nie, nie je to náhoda, že sa to stretlo. Ale tu isté platí opačne. To znamená, že to, čo robíme teraz, pokrie našu budúcnosť. Skúsme to tu otočiť. Ak si pamätáte, sme ešte si pochopili čisté prostredie, sme niečo vedeli, tak prehodme túto šipku opačne a skúsme toto, čo chceme, čo máme každý vymyslené, naše budúcnosť, čo sme si vizualizovali ako na budúcnosť, peknú budúcnosť, tak skúsme porozmýšľať, čo by sme hľadali v prítomnosti, to znamená tieto dni, tento rok, aby sme dosiahli tú budúcnosť. Takže iba k tomu strachu. Nevidím žiadny strach. Ty máš perfektnú budúcnosť. Ja ho mám tu. No a to chcem povedať, že toto, že máš tu, je iba odpoveď. Iba zodpovednosť, nejaký rešpekt voči budúcnosti, ale vlastne tu nevidím žiadny strach tej budúcnosti. No, takže preto tento strach sa dá strašne ľahko odporať, lebo tá prítomnosť je iba... Ma napadlo niečo, čo som... Ďakujem, čo ja mám niečo. Dobre, tak ja teraz urobím... Ale som veľmi rada, že som vás poznala. Dejka, prosím ťa na Gigi, lebo presne o tom je teraz, no aj o tom. Ja mám ešte nové páčeky, potom na pokrátku. Teraz dávaj pokor. Dobre, prosím vás, všetci si dajte takto ruky. Takto. Pozrite sa, ktorú vidíte, ktorá ruka je hore na tom, čo vidíte na mysli. Áno, zapamätajte si to a teraz si dajte dole ruky. Dajte si naspäť ešte raz a pozrite sa na to, že ktorá ruka je. Je tá istá, ktorá bola veľké ruky? Áno. Teraz už sa vám ruky doma hlavu, doma hlavu, to je jedno. No a teraz dajte ruky dole a skúste to urobiť tak, aby to bol na ruky. Aby opačná ruka bola hore. Ja som to už urobila. No, takto, ako toto, že sme prvýkrát, to sú naše zvyky. No, sme zvyknutí. A to, že sme prvýkrát robili, že tie dvorky sa veľmi ťažko ako rušia a prekonávajú. Niekto ľahký, ja som to skúšal synovi, ktorý je ľavák a on bez problémov. Áno, on že dobrá, aby si ľavák prehovorí na pravák. Poverčne ľavák to dá hore, ľavú, pravák, opačne, ale keď je človek obojfunkčný a to. Áno. Čiže keď nemáš tým problém, tak to je jedno, áno, ale ide o to, že zvyky, to sme celý život, sme sa naučili niečo, áno, a keď musíme robiť niečo iné, tak je to veľmi ťažké. A druhé, čo som chcel, len to potrebujem väčšiu vzdialenosť, lebo to je hra pre námestie, pre tisíce ľudí. Áno. Ale je to o tom. Takže teraz urobte takto s prstom. Áno. A dajte si to takto, ďaleko od seba. Pozrite sa tu na moju ruku. Cez tú dierku? Áno, cez tú dierku. Čo vidíte? Mám prst hore alebo dole? Šikmo. Aha, tak. Teraz ho. Dobre, a teraz sa pozrite na moju ruku. Je dole, áno. No a teraz tá hra sa tak hrá, že najprv, že polovičku tam čiarku a tu budú ekonomovia a tu budú environmentalisti. A teraz ekonomovia sa pozerajte na môj prst a čo vidíte? Všetko v poriadku. Áno. Environmentalisti, pozrite na môj prst, všetko je dole. Áno. A teraz urobte to, že ten prst dáte bližšie boku. Áno, neviem, na veľké diálky. Teraz čo vidíte? No, to znamená, že my keď sme hlboko zameraní na nejakú tému, vidíme len svoju oblasť a nikdy sa nedohodneme vystavať. No, v ekonomia tvrdia všetko je v poriadku, jedno nás je všetko je zle. Áno. A stačí len zmeniť ohnisko a pozrieť sa, aby sme videli svet v celku, a pochopíme, že obidvaja majú pravdu, ale všetci sa milia. Všetci majú pravdu, všetci sa milia súčasne, áno. Toto som sa učil, prišla od chlapika, ktorý je to hlavou, urobili také, že šiková hrou. Áno, je tam 30 takých hier hodný, ale je šiková. Prsi, prsi, ono je doma zúbohu. Aj tie to hodné pravdatiky. A máte tam mesa nie? Nie. Tak to hodnú zase ešte.
tak díky za spolupracu. Tak ešte sa uvidíme? Áno, áno. Dobre, super. Dobre. Už dneska som. Dobre. Takže teraz sa ešte uvidíme. Už som mala nesť. Jedna hodina, ešte máme 12 minút. Takže ja by som navrhol teda dať si prestávku. Dobre. A v rámci prestávku vám prednesme jeden PowerPoint, ktorý som si urobil na túto pesničku, čo sme na začiatku počúvali. A bolo to tak, že jedno ráno... Sa páči, mám niečo priniesť. Čo si dáš? To je to so šéfom. Mám reklamáciu, ale budem mi v stredu vybávať. Ja mám zaplatených 6 kamerov dnes. Áno, mám. Zaplatený. No, chcete niekto sa ešte pridať? No, tak už nie. Tie kamerovky sú tak práve, že si to vlastne môžete pridať. Necháme to na stredu. Ja som to tam urobil. Lebo už teraz skončíme vlastne, ja som až teraz už. Tie kamerovky, ja nie viem, že oni sú, takže keď chcete... Tam mi tam dal lúcek piva. Že tam mi tam píva, čo sme sa dohodli hneď na začiatku, že píva sa prehodia na nejaké iné. Aha, dobre, ale tie kavičky ja hodí vie, takže keby si niekto odpadal kávu, tak poslal si to obrát, tam máte tam 6 a je tam ešte 5 krát džús, sa mi zdá. No niečo tam je, to v stredu to vybavíme, dobre? Dobre, vrátil som. Tak, díky. Dobre, takto. Áno, ďakujem pekne. V poslednom čase som začal počúvať Rádio Devín, avšak stále keď mám príležitosť počúvať rádio po prírode, tak počúvam a stále zistujem, že jednak je tam dávajú dosť jazzu, čo akože sa mi páči, vážnu hudbu sa učím počúvať a ktorým rockerov dali aj mám trošku problémy, ale sa premáham a potom sa tam dozvedla taký rozhovor o zaujímavým hudbom a zaujímavé, že stále hovorí o tom, čo na čo práve myslím v tom čase, alebo ja myslím na to, čo oni hovoria, či to je náhoda, alebo neviem. No a jedného rána som to budil a zapol som rádio a púšťal tam túto pesničku. Nie, nie, to bola báseň. Je to vám recitovaná. Prosím? Báseň? Nie, to majú nejakú túto... To skúšal som. To mať nejakú báseň, ale to majú veľkú báseň. No a bola to básne pesnička, vlastne básne od Tomáša Janovica pod Nájomným strach. No. A ja keď som tu básne, túto pesničku počúval, a zistil, že pri Bohu všetko spíva každý. No poďte. Takže urobil som taký amatérskú prezentáciu, čo ešte veľmi sa mi podarí, na ktorý som nemám často použili lepšie. A to som použil aj budem to čítať. To musíme teraz pozrieť? Prestávka je. Na hovorinom strachu. Thank you.
Nie, on no to, to je... Už je to jasné, že je to strachu všeobecne, akože veľa strachov, všetkých.